Ďakujeme za dôveru, ktorú u vás máme. A spoločne v tejto chvíli radosť Vianoc užívajme. Aby sme v novom roku pomáhať vám mohli, kúpiť, predať, čo je treba a ďalej sa pohli. Novým rokom, šťastným krokom, s čo najlepším úrokom. Bohatý stôl, výbornú rybu, sviatočná večera nech nemá chybu. Veľa darčekov, čo srdce pohľadia, rodinu, priateľov, čo nikdy nezradia. Bohatstvu kročí ku šťastiu krok, veselé Vianoce a šťastný nový rok prajem všetkým mojim klientom. Ďakujem vám za dôveru a teším sa na nové realitné výzvy. Ďakujem. Oheň v krbe tížko praská, v očiach vládne šťastie, pokoj, láska. Už sa stromček ligoce, želám nádherné a krásne Vianoce. Ďakujem za dôveru všetkým mojim klientom v roku 2023. Kellemes karácsonyi ünnepeket és boldog új évet kívánok. Na zdravie! A ja len tak stručne, jasne, že by bolo všetkým krásne. Na zdravie! Veselé Vianoce a šťastný nový rok!